Mnohé kultúrne pamiatky mali zachrániť súkromní majitelia, až na výnimky opak je však pravdou. Hneď ako sa napríklad kaštiele, ktoré sú národné kultúrne pamiatky, predali, tak sa začali devastovať a začali chátrať. Dôkazom je kaštiel v Bernolákove alebo kaštiel v Moravanoch, kde práve stojíme. Kaštiel prežil celé stáročia a v dnešnej dobe stačilo 6 rokov, aby sa dostal do totálnej devastácie. Moravany fungovali ešte pred 7 rokmi pre Fond výtvarných umení. Je to jeden z mála kaštielov v Trnavskom kraji, ktorý sa zachoval. V súčasnosti hrozí, že aj tento kaštiel zvýši percento zaniknutých pamiatok. Zdá sa, že súkromné vlastníctvo sa neosvedčilo, ale štát s týmto problémom často už nechce nič mať. Inak by dôslednejšie vyžadoval dodržiavanie ústavy aj pamiatkového zákona zo strany majiteľov národných kultúrnych pamiatok. Nie je ministerstvo schopné skrátka saturovať potreby všetky a tak ďalej, čiže snažíme sa maximálne v každom prípade podľa zákona a tak ďalej za stav pamiatky zodpovedný vlastník. Po roku 89 vznikla veľká ambícia sa tieto objekty dostať znovu do života, ale ťažko to vidíme, že niektorým sa to podarilo, niektorým menej. Myslím si, že existuje aj tuto bezprostredne okolo Bratislavy kopa dobrých príkladov. O budúcnosti kaštieľa rozhodol vždy samotný predaj a samotný vlastník. Skúsenosti z 20-ročnej histórie potvrdili fakt, že súkromní majitelia pamiatky nekupovali s nezištným cieľom, ale skôr si riešili svoje obchodné problémy. Používali ich ako zálohu na úvery či získanie štátnych a neskôr európskych fondov. Kupovali ich pod cenu s vidinou, že ich zafinancuje štát. Takmer každý predaj sprevádzajú zvláštnosti hraničiace s kriminálnymi motívmi, ktoré polícia žiaľ zatiaľ iba zametá pod koberec, ako sa to stalo v prípade kaštieľa v Moravanoch. Zvláštny ten predaj bol v tom, že Fond výtvarných umení vyhlásil v roku 2006 verejnú súťaž na odpredaj kaštieľa. Objekt kaštieľa získala vo verejnej súťaži firma Art Hotel, ktorá ho kúpila za nejakých 47 miliónov korún, tak v prepočte. A v zápäti bol uskutočnený o 2 týždne nový predaj za hodnotu 1 700 000 eur, teda so ziskom viac ako 10 miliónov korún dvom slovinským občanom. Ako to, že taká kultúrna inštitúcia ako Fond výtvarných umení neodhadol skutočné ciele majiteľa. Na Fonde výtvarných umení sme sa zaujímali, prečo a ako sa predával kaštieľ v Moravanoch. Pán riaditeľ však zatiaľ odmietol účinkovať a takto skúšame ešte raz. Kde nájdem pána riaditeľa kina? Vedľa? Začková STV. Chcela som sa vás opýtať, či nám predsa len k tomu kaštieľu niečo nepoviete. Nie. Určite nie? Riaditeľ Fondu výtvarných umení William Kühn sa odvolával na dávnu históriu predaja a predseda Rady fondu Peter Bartko nám sľúbený rozhovor takisto neposkytol. Naozaj nič netušili o tom, že predávajú kaštieľ firme, ktorá ho za 2 týždne predá pochybným individuám zo Slovenska, len aby zarobila minimálne 10 miliónov korún. To, že sa vlastne rozpadá v dobe, keď mal byť takým jedinečným skvostom a na seba zarábať alebo byť takou prioritou, dokonca aj pre tento región upadá do takého stavu, že je doslova nepoužiteľný pre ďalšie generácie. Najväčší problém nastal zhruba rok a pol dozadu, alebo 2 roky dozadu, kedy vlastne tým, že vlastníci nezabezpečili ten kaštieľ pred vstupom neoprávnených osôb, tak v podstate niektorí neprispôsobiví občania začali rozoberať strechu. Aj keď sú brány kaštieľa v Moravanoch už niekoľko rokov zatvorené, dostanete sa doň celkom jednoducho. Celkom by ma teraz zaujímalo, kto vlastne za oplotenie zodpovedá. Či majiteľ kaštieľa alebo majiteľ pozemkov. To je ďalšia zvláštnosť. Fond výtvarných umení predal v roku 2006 iba budovu kaštieľa a pozemky okolo neho si ponechal. Kvôli údajným pochybeniam pri zápise do katastra však o ne prišiel a štát ich predal súkromnej firme.
Majitelia sem chodia v podstate sporadicky a zväčša je to len na výzvu Krajského pamiatkového úradu. Vlastníci vôbec nekomunikovali samozrejme a tým pádom im bola udelená pokuta za tento priestupok. Zaplatili ju? Nezaplatili ju. Snažili sme sa rokovať so záložnými veriteľmi. Bohužiaľ všetky tieto kroky boli bezúspešné doteraz. Starostovi Moravian sa podarilo zistiť, že slovenskí majitelia použili pri kúpe investičný fond založený Slovenskou katolíckou cirkvou. Ten je v súčasnosti v konkurze a majitelia sa doslova stratili. O kaštiel sa nestará nikto. Krajský pamiatkový úrad v Trnave siahol po najprísnejšej hrozbe vyvlastnení pamiatky štátom. No na tento zložitý proces v kultúre si nikto netrúfa. Sme dali vlastne podnet na obecný úrad na vyvlastnenie vo verejnom záujme. Štandardne o vyvlastnení nehnuteľnej národnej kultúrnej pamiatky rozhoduje stavebný úrad na základe návrhu nejakého navrhovateľa, ktorým by mal v zmysle pamiatkového zákona byť Krajský pamiatkový úrad. Problémom však je, kto to celé zaplatí. Obec nemá dostatok finančných prostriedkov ani na zabezpečenie právnych služieb a ani na vyplatenie zostatkovej hodnoty vlastníkom. Podporíte takýto proces? Pozrite sa, vlastníctvo a súkromné vlastníctvo je v zmysle Ústavy Slovenskej republiky chránené. Je chránené do maximálnej možnej miery, čiže ak by sa malo pristúpiť k procesu vyvlastnenia a tak ďalej, tak samozrejme tam musí byť skutočne vážny, nespochybniteľný dôvod. Dali ste niekedy ako pamiatkový úrad podnet na vyvlastnenie? Nie, my ešte nie. Jediná naša možnosť, ako priamo do tohto procesu vstupovať, je zase len nastavenie dotačného systému Ministerstva kultúry Slovenskej republiky. Zdevastovaný kaštiel údajne nemá hodnotu ani šestinu z pôvodnej ceny. Nepomohol by v tomto prípade štát, ktorý by finančne kryl obdobie, kým sa nájde nový investor, respektíve majiteľ? Celková škoda, ktorú som nakoniec potom vyčíslil po tom zameraní, mala hodnotu 533 581 eur. Táto cena je len spodná hranica, čiže v podstate z môjho pohľadu za ten rok a pol, ktorý je teraz, odtedy, čo som to ja robil, počítam sa to zdvihlo minimálne o 100%. Minimálne. Čiže škoda tam môže byť aj 1 000 000 eur. To určite je, určite je. A to nie sú vyčíslené pamiatkové škody. Trestný zákon na Slovensku podľa paragrafu 248 môže trestne stíhať majiteľa za poškodzovanie a znehodnocovanie kultúrnej pamiatky. V praxi sa žiaľ nepoužíva. Každopádne je to skôr otázka prístupu orgánov činných v trestnom konaní, ako by naložili s takouto informáciou od Krajského pamiatkového úradu. Myslíte si, že by tu pomohlo to uplatnenie trestného oznámenia podľa toho trestného zákona paragrafu 248? No, to je jeden zo spôsobov, ktorý teda voči tomu človeku môžeme uplatniť, sankcionovať, ale kým dôjde naplneniu toho, že ten človek bude zbavený tohoto majetku alebo proste ho nejakým spôsobom obrátime, tak asi to bude veľmi dlhý proces. So sankciami je to na Slovensku tak. Ak prekročíte rýchlosť na úplne bezproblémovom úseku, môžete schytať aj 200-eurovú pokutu. Niekto nechá schátrať skvosty kultúry a nič sa nestane. Pred rokom sme v Reportéroch odvysielali reportáž o jedinečnom kaštieli v Bernolákove, ktorý viacerí historici považujú za najkrajší barokový kaštiel na Slovensku. Aj tu je zaujímavá genéza jeho predaja. 20-hektárový kaštielný park už v 90. rokoch kúpil architekt Kachlík. Ten si prenajal aj kaštiel s podmienkou, že opraví strechu. Majiteľ však investoval hlavne do prestavby parku na golfové ihrisko a kaštiel upravil viac menej iba kozmeticky. Krajský pamiatkový úrad prerokoval na tomto štátnom dohľade s vlastníkom opatrenia, ktoré príjme formou rozhodnutia. My uplatníme paragraf 31 pamiatkového zákona o opatreniach na nápravu, kde určíme presne obsah prác, ktoré sa majú vykonať a určíme aj presne termíny. Už nie je kde cúvnuť. Pán riaditeľ, ale to, čo teraz hovoríte, to ste nám presne hovorili pred rokom. Vy ste sa nepohli ďalej teda? My sme sa pohli ďalej v tom, že minulý štátny dohľad bol v takej miere formulovaný, že boli tam prijaté opatrenia, ktoré boli súčasťou záznamu.
Úrady už roky hovoria iba o opatreniach a zasa len o opatreniach. Prečo nehovoria jasne o porušovaní ústavných zákonov? Architekt Kachlík zaplatil za kaštieľ s 20-hektárovým anglickým parkom zhruba 50 miliónov korún. Poslancov obecného zastupiteľstva a občanov Bernolákova oklamal, keď im tvrdil, že kaštieľ zrenovuje. Ich hnev a rozhorčenie v poslednom čase stúpa. Podľa ústavy je to povinnosť občana akéhokoľvek Slovenskej republiky, keď vie o tom, že degraduje národná kultúrna pamiatka, ohlásiť to orgánom príslušným. Krajský pamiatkový úrad to vie. Pred rokom bolo dosť veľa rečí okolo toho. Za rok sa tu nič nedieje, ťažko to degraduje ďalej. Máme komunikáciu s Krajským pamiatkovým úradom, kde je konštatované na jednej strane určitá obhajoba vlastníka, že vlastník koná, a na druhej strane sa tam ale zároveň konštatuje, že devastácia kaštieľa pokračuje, takže je to také zmätočné. Takže sa pýtame, čo je? Čaká, že bude mať dobrý stavebný materiál na hotel, ktorý si tu postaví? Alebo čo je? Čo je jeho zámerom? 20 rokov ho má najprv pán Kachlík v prenajme, v súčasnosti ho vlastní. Nedá sa s tou vecou pohnúť, aby sa ten kaštieľ zachránil? No, bohužiaľ, tá situácia je taká. Dokonca aj s pánom majiteľom, keď sme sa rozchádzali z tohto štátneho dohľadu, hovorí, že či musíme byť pod tlakom novinárom. Ja som mu odpovedal, škoda, že musíme byť pod tlakom takéhoto stavu. Keď ste kupovali ten kaštieľ, boli ste si vedomi tej povinnosti, že ho podľa zákona musíte zároveň chrániť, že nesmie chátrať? No, jasné, že som vedel, že z hľadiska pamiatkovej ochrany ho treba chrániť, hej? Ale nepredpokladal som, že tu nebude konvenčný štát, ktorý sa takisto bude starať o tie pamiatky, tak jak sa má starať riadne a ekonomicky. My sme, ak si pamätáte, v Lani nakrúcali spolu. Zmenilo sa niečo v tom Bernolákove? Áno. Čo? To, že som sa rozhodol, že v lete to začnem realizovať. A prečo ste to doteraz ako neopravovali? No ale vedeli ste, do čoho idete, nie? Nie. Ja som myslel, že dostanú do fondy nejaké. Žiadne fondy mi nezajedal. Ani dotácie, nikto. Donútenie vlastníka k ďalším krokom je vždy závislé na, samozrejme, jeho možnostiach, aké má reálne možnosti. Ak nie, budú nastupovať sankcie, ktoré nám umožňuje zákon. Možno sa dostaneme až do polohy toho, že budeme riešiť formu vyvlastnenia. Otázka je, kto bude ten, ktorý prospech sa vyvlastní, či, ak by to bol štát, či aj štát bude mať na záchranu tohoto kultúrneho dedičstva.